Vážení prítomní, milí hostia, priatelia a priaznivci folklóru, zišli sme sa dnes popoludní tu na radnici v Rožňave na 5. ročníku podujatia Vianoce z Haviaru. Táto akcia sa koná aj vďaka podpore mesta Rožňava, základnej umeleckej škole Rožňava a vojenského útvaru v Rožňave. Ďakujeme aj občianskemu združeniu Fun Foods a všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom zaslúžili o to, aby sme vám tento program mohli predstaviť. Vianoce a adventné obdobie sa spája práve so stretávaním sa a navštevovaním. Rodiny držia spolu, navzájom si pomáhajú a pripravujú sa na najkrajšie sviatky v roku. Tí najmenší sa tešia na sviatočnú atmosféru, prekrásne ozdobený stromček a samozrejme aj na darčeky. Tancom a spevom sa vám dnes predstaví folklórny súbor Haviar, Malý Haviar a deti VS Haviar. Hudobne nás bude sprevádzať ľudová hudba Haviar. Veríme, že dnešným programom sa všetci spoločne naladíme na vianočnú atmosféru. Prajeme vám príjemný umelecký zážitok. Kto sa chce ešte zabaviť, nesmel na katarínskej zábave chýbať. Na Katarínu sa na dedinách končili zábavy. Katarína zatvára muziky. Pred Vianocami po našom Kračún bolo zvykom, že deti pripravovali vianočné ozdoby, varili salónky. Popri tom si zaspievali, zatancovali. Dobrý stríčku, malým sa
Keď som bol menší, a to už bol zadarmo. Počas adventu sa síce zábavy nekonali, ale mládež sa stretávala. A okrem toho, že sa pripravovali na najkrajšie sviatky v roku, vedeli si spolu zaspievať, zatancovať a aj zavinšovať. Jaj, deti, akia ste krásnia, malia, veľkia. Až vy viete, aký sviatok teraz bude? Vianoce, ale tako by sme povedali krašú. A na krašu bolo treba vedieť všeličo. Aj spievať. Učili ste sa? Áno. A čo ešte ste sa učili? Tancovať. A ešte? Vyšovať. A ešte? Zlobu. Jaj, zlobu. Pravda, že všetky deti zlobu robia. Ale sú krásne. A teraz nám ukážte, čo všetko ste sa naučili.
som malý do povaly, vypil by som, keby dali palenčičku do skleničky a koláčik do kapsičky. Ešte k tomu babka na chrba lopatka. Ja som malá panna, vítam Krista Pána. Vítam ho, ja vítam, medovník si pýtam. Medovník mi dajte, s Bohom ostávajte. Vtedy vrabce čvirikajú, Pána svojho privítajú. Síkorka vraví cincinci, že sa narodil Boží syn. Straka vraví traka, že premohol pekelného draka. Sova vraví sláva na výsostiach Boh. Za tieto 3 verše dajú nám 3 groše. Pán Boh daj, dobrý deň, prvú vodu nie oheň. ktoré nám tak sladia, ten náš život krátky. V ďalekej krajine, tam, kde rastú palmy, tam, kde prorok Dávid skladal svoje žalmy, tam medzi 3 čiastky zeme narodil sa Kristus Pán v mestečku Betleheme. A na tieto sviatky ja sa radujem. Z úprimného srdca toto vám vinčujem. Aby bol Kristus Pán vašim tešiteľom, vašim dobrým radcom a dobrým priateľom, a tiež od neresty, ktorý býva dosť, uchovaj dom tento ty nebeský host. Ja som malý vinčováčik, vinčujem vám za koláčik, koláčik mi dajte, s Bohom ostávajte. Vinčujem vám vody, aby ste nepili vody, iba víno a marec, aby sa vám urodil veľký žltý jarec. Oh
bude veľká koleda a keď mu už nič nedáte, pošlem na vás medveďa. Vinčujem, na peci koláče čujem. Dajte mi z nich pokoštovať, budem vám lepší vinčovať. Vinčujem vám toľko, koľko, a ty za mňou ani toľko. Vinšujem vám tieto výročné sviatky, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia, hojného božského požehnania, na detkách potešenia, na statočku rozmnoženia, na poli dobré úrody, do domu dobré príchody a všetko, čo si žiadate, vám vinšujem a prajem. Vinčujem na šťastie, na zdravie, na toto Božie narodenie, ten starý rok prežiť, nového sa dožiť, hojnejšieho, pokojnejšieho, od Boha lásku, od ľudí priasku, 100 zlatých domieška, plný dvor statku a po smrti kráľstvo nebeské. Maličky, neveličky, pýtam si ja do kapšičky, kus koláča, kus mrkváča, vypustím vám z kapsy vtáča. Ak sa vám to nelúbi, vypustím mi 3 holuby. Thank you.
prenesieme do nového roku. Priblížime vám, ako to vyzeralo vo Vyšnej Slanej, keď chodili mládenci vinšovať po domácnostiach. Dievčatá, ktoré predstavujú mátošky, ovčária hlásnika. Vinšovníci pomaly prichádzajú a ukážu svoje tanečné umenie. Tešia sa, že si konečne po advente môžu zatancovať spolu s dievčatami. S veľkým rachotom a hukotom sa potom presúvajú do ďalšieho domu. Vyšnoslanský krajný dom, švárne ďovče majú dno. Keby mi ho chceli dať, vedel by im tekovať. Keby mi ho chceli dať, vedel by im tekovať.
nový rok, aby ste mali šťastný každý krok. Doma lásku, svornosť a všetkého hojnosť. Vinčujem vám nový rok, aby vám odpadol z pece boh a z kozuba polovička, aby sa vám otelila kravička, aby sa vám oprasnila svinčička. Doniesli sme vám novinu, prišli sme vám na hostinu, ale nelákajte, len nás do Idzi volajte.
sem k nám prišli počas tohto druhej adventnej nedele. Veríme, že sme vám aspoň trošku tú vianočnú atmosféru doniesli a že ste ju od nás, ako sa povie, nastali. Ja teraz už ale poprosím všetky deťurence, aby išli k svojim rodičom. Dole, pekne musíme zísť. Potom ti dám ešte cukrík. Balila salónky a nemá cukrík, tak to je veľmi dôležitá vec. Ja viem. Ale teraz, čo si myslíte, že čo teraz bude nasledovať? Tu už som počula niečo, že Mikuláš. Tak kým všetci odídu do scény, tak ja by som ešte raz chcela veľmi pekne poďakovať mestu Rožňava, vďaka ktorému sa toto podujatie mohlo konať a ktoré nás podporuje počas celého roka. Rovnako základná umelecká škola v Rožňave, takisto vojenský útvar v Rožňave. No a v neposlednom rade aj mnohí ďalší iní, ktorých sme dnes nespomenuli, ale pomáhajú nám a bez nich by to nebolo ono, ako sa povie. Verím, že už všetky deti sú pomaličky pri svojich rodičoch a skúsime takú jednu fintu. Určite poprosím všetky deti, nech neodchádzajú a nech tu ostanú, pretože pre všetky má niečo pripravené. Skúsime, deti, či máte dobré hlasy. A ja vás odštartujem, poviem 3, 4 a zakričíme spolu, že Mikuláš, dobre? Pripravíme sa. 3, 4! Podľa mňa to nebolo celkom počuť niekde vzadu, kde on je, kde si tie paličky pripravuje, takže skúsime. Takže skúsime ešte raz. Pripravíme si hlasivky. 3, 4! No Mikuláš, kdeže na... Ježišmária, pozrite sa! Odvážne ide! Ahojte, detičky! Ahojte! Zďaleka k vám ideme aj s mojimi pomocníkmi a my sme zvedaví, či ste počúvali detičky celý rok. No? Áno, rodičov ste počúvali, dobrí ste boli. Aj uši a zuby ste si umývali. No výborne, keď ste boli tak, skoro by som zabudol. A s nikým ste sa ani nepobili? Dobre teda, keď ste boli také dobré detičky, tak ja mám pre vás niečo pripravené. Tak som teda zvedavý, to sa mi dneska predstaví. No poďte. Ahoj. Výborne. A si pre mňa niečo pripravila? Nejakú básničku? No počúvam. No. Pre všetkých niečo mám. No? Jurko Kanaba a Hanka Kanabová. Ahojte. Aj ste si pre mňa niečo pripravili? Básničku, pesničku?
pesničku. Výborne. Aha, do tohto mikrofóna. Aby vás všetci počuli. Šušoju, plnú tašku, tam na žoji, tošku, čikovača makového, čikoriča makového, letí svetý Mikuláš, najdenší dávo máš. Výborne, krásne. Tak si to. Vinčujem, na peci koláče čujem. Dajte mi z nich pokoštovať, budem vám lepší vinčovať. Vinčujem vám toľko, koľko, a ty za mnou ani toľko. Výborne. A ja ďakujem. Tereska Karafová, Alea Karafová. Ahojte, dievčatá. Aj vy pre mňa niečo máte napísané? No, výborne. Páči sa? Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Krásne, super. Páči sa? Tereska Skalská, Adamko Skalský. Ahoj. Daj jej vyššie mikrofón. Neboj sa. To nevadí. Na rok sa osmelí, všakže. Nie, nevadí. A ty sa... Tamarka máte a Esterka máte. Ahojte. No, prichystali ste si niečo pre mňa? Výborne. Tu a do mikrofónu. Mikuláš, Mikuláš, priateľ náš starý, každý rok nosievaš do okien dary. Na dlho odložíš sladký spánok, kým dary nevložíš do topánok. Mikuláš, Mikuláš, ty veľký svätý, každý rok nasievaš po stromček dary. Krásne. Ďakujem. Nevadí. Na rok sa osmelí. Však. Páči sa. Ondrejko Bozo, Matejko Bozo. Ahoj, Pešák. No, povieš nám niečo? Nie? Neviem nič. Nevadí. A bratečka? Dobre, bratečkovi? Dobre.
Hanka Dovcová a Dominika Dovcová. Čaute, kočky. No, čo ste si pre mňa pripravili? Nič. No, to dobre. Zaspievaš, ani nezaspievaš na mňa. Dobre. Ale pobásničky. Oliver Oravec a Anna Oravec. Ahojte. A vy ste si pre mňa niečo pripravili? Nejakú básničku? Áno. Super, teším sa. Lásku do pustričku, na to stále státy sklíčku. Ty ponáhaj sa stále svíčku. Krásne. Mikulášku, dobrý stričku, modlím sa ti modlitličku, zlož tú svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku, kus koláča makového, či koníka medového. Super. Julka Bocková a Zuzka Bocková. Ahojte. No, trošku nám zaspievate niečo. Áno. To mi urobíte radosť. Krásne, super. Čistím čižmičky, veď už nie som maličký. Do okna ich čisté dám, urobím to celkom sám. Super. Veronika Gáborová a Filipko Gábor. Ahojte. Ste si pre mňa niečo pripravili? Nevadí. Robko Vacendák a Matej Vacendák. Ahoj. Ty pre mňa máš nejakú básničku? Super. Ja som malý vinčováčik, vinčujem vám za koláčik, koláčik mi dajte, s Bohom ostávajte. Super. Dobre, zobereš radšej. Hanna Hrišpánová a Olivia Hrišpánová. Ahojte. Máte pre mňa niečo pripravené? Nie. Pesničku? Ani pesničku. Dobre, nevadí niečo. Larinka Bartová, Osamu. A básničku pre mňa má stará mama. Krásne, ďakujem. Samko máte. Ahoj. Máš pre mňa básničku? Výborne. Padá snežič, štípe mráz, v
Vianoce tu máme zas, stromček svieti a sa jadá, prekvapenie na mňa čaká. Čakajú nás balíčky od ocka a mamičky. Super, krásne. Miloško Pukanský. No, super. Ja maličky, nevelíčky, pýtam si a do kapsičky. Kus koláča, kus mrtváča, vypustím vám z kapsy vtáča. Ak sa vám to nelúbi, vypustí mi 3 holuby. Super. Sofínka Lašáková. Ahoj. Mikuláš, uizdil ste o tom na krvác. Sľubujem, že usmievať nebudem. Super. Evelinka Alexa. Ahoj. Otvárame dvere chrámu, otvárame Tichuško, aby sa nám nezabudil narodený Ježiško. Zaspievame Ježiškovi básne tichú maličku. Pozdravíme synáčika aj pre svätú matičku. Krásne. Lilianka Ilišková. Ahoj. Máš pre mňa básničku nejakú alebo pesničku? Miško Dobec. Ahoj. Máš pre mňa niečo pripravené? Výborné. Mamička, otecko, aj náš pes, náladu sviatočnú majú už dnes. Ocko sa raduje, mamka sa rozsmieva, Dobre, super, krásne. Alex Kojanov. Ahoj. Máš pre mňa básničku pripravenú? Super. Zima tuje, snežik poletuje, stromy domy, bielým pomaluje, rýchlo sáhneme si náne, dole vrškom, spúšťať sa budeme. Krásne. Jessica Matejčíková. Ahoj. Básničku? Pesničku? Nevadí. Natália Maníková. Ahoj. Zaspievaš mi? Nie. Peťko, Matej, Alexa. Ahoj. Ja som malý koleníček, vy ste veľká koleda, a keď už nič nedáte, pošlem na vás medveďa. Fíha. Krásne. Alžbetka Štítnická. Ahoj. Ahoj. Dobrý detko. Váš
bližšie poď. Tak. Dobrý detko Mikuláš, každý rok mi darček dáš. Za všetky ti ďakujem, tiež ti jeden darujem. Nájdeš si ho v čižmičke, na okienku v izbičke. Krásne. Emily Combel. Ahoj. Mamičky, to má ten hlas, Ježiško, mamičky, a či Mikuláš. Ale krásne. Ďakujeme. Leo Štivár. Leo. Kde prišiel Leo? Nelka Farkašová. Ahoj. Máš pre mňa básničku? Super, teším sa. Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz nám, deduško, čo v tom vreci máš? Ja mám v tomto vreci samé dobré veci, oriešky, jablúčka, len pre dobré deti. Krásne. Sofia Kopčíková. Ahoj. Máš pre mňa niečo pripravené? Máš nič? Jelaj nič. Eliška Šoltísiková. Ahoj. Máš pre mňa niečo pripravené? Super. Lášku, dobrý stričku, modlím sa ti, modlitbičku, daj nám darov, trošku svojich, či konička medového, či koláčka makového, či konička medového, či koláča makového. Krásne, poďte podajte. A ty sa. Mia Marget. Ahoj. Jablčko aj cukrík sladký, možno trochu čokoládky. Vďaka, milý Mikuláš, že nás deti tak rád máš. Krásne. Saška Majerčáková. Ahoj. Povieš mi niečo? Emka Krágová a Jakub Krága. Ahojte. Poviete nám niečo? Super. Niky, Mikuláš, čo dobrého pre nás máš? Cukríky i čokoládky a čidáky, perník sladký, celý rok sme poslúchali,
aj si uši umývali. Nikto z nás sa nebil veru, na kolene nemal dier. Tak ako sme slúžili, všetci sme sa ľúbili. Rýchlo, rýchlo rozbal vrece, nikto z nás už čakať nechce. Silvínka Hric-Ďančová. Čerta sa modlí. Michal Viola a Jozef Viola. Ahoj. Aj mi niečo povieš? Výborne. Každý večky sa odpúšťa. Super. Vaneska Ferencová, Ondrejko Ferenc. Ahojte. Poviete nám niečo? Výborne. Poprosím asistenta nižšie mikrofón. Padá k tebe darček z neba, je v ňom všetko, čo ti treba. Šťastie, pokoj, láska, neha, Ježiško má rada aj teba. Stromček sa už ligoce, prajem krásne Vianoce. Krásne, super. Ty nám niečo povieš? A ešte sú tu detičky, ktoré nemajú darček. No poď. Pomalu. Oklad, policzki. No. Navena je strašný. Anh ơi, cái em mua được rồi. Đây là Aj ty vypovieš nejakú pásničku? No, tak mi na to poteší. Krásne. Vianočný stromček v pičke stojí, mamička pistole jablčko krojí. Keď ho rozkrojí, uvidím Ježišku, čo bola schopná všetkému jablčku. Krásne. No, Anieli Godota.
anieli poslov. Milý Mikuláš, ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišiel sem k nám a že si naše detičky takto obdaroval. Veríme, že sa vidíme aj o rok. Však deti, vidíme sa aj o rok? Nie. Ešte sa dohodneme. Ďakujem vám, detičky, krásne za tie vaše básne. A na rok sa vidíme znova. Ahojte. Ahoj. Ahoj.